príbeh katastrofy, ktorá dopadla dobre. Zastávka Bielý kríž. Zažil som rave z Borovy. Ostrov pozitívnej deviácie. A to sa tým fakt uživíte? Není týždňa, aby som tam nebol. Mal som rande na živom vale. Čiže to je tam veľa sauny. Čo je v tej druhej budove? Pohryzlame tam sliepka. Zaujímavé miesto, plné nezvyčajne zvláštne. Neuveriteľné padlo na to moje umenie. Nová Cvernovka, to je veľa príbehov pod jednou strechou. Príďte si vytvoriť ten svoj. Už 1. mája na Dni otvorených ateliérov v Novej Cvernovke.